Malý mobil. A špagát. To teda bude taneček. Ja aj takto som ťa mal natáčať. Ja nevládam. Skoro to vyšlo. A tak ukáž aj niečo Deniske, keď to už bude pre ňu. Kopačku a Dodovi do čela. To jak to točíš? Čiže, tak jak to vyhadzuješ a z kopačku z otočky a Dody mu vyvalíš poradí. Dva zuby ti tam vševeľa. Tak ale to nebude zásnubný tanec. Tu si dovolá nekradni. Feťak zase. Feťaka máš v trenkách. Dotko! Šňupen si dítě. Ešte podnech aspoň do 2 minút. Tak ale pre Denisku, ne pre toto. Je to dobre, už to vypni. Ešte Deniske niečo. Deniske niečo, ty. Stále natáčam. Vypni co? Á, tu mám bolavý palestý chujú. Je to koňa. Za mrežami Deniska takto bude vyzerať? Si to mám, ja som nič nespravil. Jo, to je... To je zrúda. Dobre, už chlapci dosť. Zdenko. Zahodnú telefón. Tak Deniske vážne nič neukážeš? Alebo jej napíš na krabicu. Tituluje ukáž. Vezme si ma? Hej? Vezmeš aké i. Ty na to napíš, chceš ma? Otáznik tam daj. Ne? Ešte si tak zatvár. A ukáž mi to, alebo no som tak musí zatváriť. Niečo sme takí pokočení, niečo som tiež takéto. Vieš, aké sa píše hadovi. Neter alebo toto samozrejme. Vieš, aké sa píše hadovi. Čiže na to napíš plazovi. Dobre? Dobre, Dotko, už to vypnú. OK. Ešte pod ku mne, nech to ja vidím.